Peter Pellegrini vyhlásil, že Smer potrebuje nového šéfa. Potvrdil, že je rozhodnutý iniciovať predčasný pracovný snem, ktorý by mohol rozhodnúť, či niekto vystrieda Roberta Fica v pozícii predsedu strany. Podľa prieskumov je po prezidentke druhým najdôveryhodnejším politikom na Slovensku. Medzi voličmi Smeru mu dôveruje 96% respondentov, kým Ficovi len 63%. Fico však chce zo Smeru naďalej budovať razantnú opozičnú stranu a odmieta v nej akékoľvek prejavy slniečkárstva. Na otázku, či sa nebojí, že by Pellegrini zo Smeru odišiel, Fico neodpovedal. Čo je to slniečkárstvo? Viete čo, ja som tiež nad tým rozmýšľal, že či to... Že, no ale teraz mu už nevidno ani tie jamky v lícach, že sa tak on vždy usmieval a bol taký, ako, že sa páčil ženám, že bol také slniečko. Že či toto má to zarastené. Že čo to je to slniečkárstvo? No neviem, možno, že by mohol byť nástupcom Ficu pán Pellegrini, ale ja som v jednom časopise, kde sú také otázky podobné a odpovedajú na to rôzni ľudia, tak pani Zavacká, historička, povedala, že si musí dávať pozor, aby ho najprv nezbili v Nitre a potom neuniesli do Koreji. Mne sa páčilo, ako si zaskloňoval teraz, že nástupcom Ficu. Ficu. Hovorí sa nástupca Fici. Áno, ale on tak ľahko Ficu neodíde. Veď zdôrazňuje, že bude naďalej budovať pevnú lavicovú stranu. A ja som si všimla, že on nedáva na lmekčeň. Nepovie ľavicovú, ale povie lavicovú. A z toho pravdepodobne vyplýva, alebo ja to tak chápem, že je pevne prirastený k svojej lavici. Ale či to nie je náhodou ako hokej lavica hanby? Možno si to pamätáte, keď sa stal premiérom. Kto? Pellegrini. A vy ste tak hovorili, že to nič, že to on bude len taký šašo popri Ficovi a že on aj tak bude Fico a on mu vládnuť a on bude len taký jeho tieň a tak ďalej. A ja som vám vtedy hovorila, že on podľa mňa vysunie tie pazúriky, že ten Pellegrini, že príde ten čas, už je tu ten čas a ja sa bojím jednej veci, to zase tak skúšam, že budem predpovedať, že keď dojde, že títo titani, súboj titanov, že ten Fico na ňo vytiahne nejakú špinavosť hrubého kalibru. Ja aj tuším, no, akú, ale ja sa obávam, že on ho v tomto môže súboji... Môže to byť aj naopak.